Pán Ježiš sa prihovára a pristupuje ku každému osobne. Ku mne, ku tebe. Poď za mnou. Pozýva ich, nie suseda, nie toho horšieho odo mňa. My si to tak ľudia častokrát hovoríme. No, toto slovo, toto pozvanie patrí presne tomu môjmu susedovi, ktorý toto a ono urobil. Ten je hriešnik. Ja som dobrý človek. Tebe znie slovo dnes. Opusti všetky svoje myšlienky, svoje presvedčenia a nasleduj mňa, hovorí Pán Ježiš. Ešte keď som bol na základnej škole, pamätám si jednu hodinu fyziky, kedy nám učiteľ vysvetľoval látku, už si nepamätám presne akú. A ako tak hovoril celej triede, skoro celú hodinu, a prerušil zrazu toto vysvetľovanie a položil otázku. Ale nepoložil ju všetkým žiakom naraz, ale položil ju konkrétne mne. A práve preto si to pamätám, lebo som bol zaskočený a nevedel som, čo mám odpovedať. Ale čakalo sa, že odpoviem a vyjadrím sa k tej téme, ktorú sme preberali. Určite máte aj vy podobné skúsenosti, kedy ste zostali zaskočení, keď zrazu k vám prehovorilo alebo zaznelo slovo, otázka a nečakali ste ju. Niečo podobné by som chcel hovoriť z Evanjelia Marka, kedy Pán Ježiš hovorí ľuďom, ale potom sa obracia jednotlivo ku konkrétnym ľuďom a dáva im otázku alebo výzvu. Prečítam k tomu z Evanjelia Marka z 1. kapitoly od 14. verša po 20. Je to pokračovanie toho, čo sme už hovorili minule, o tom, ako Ján pripravil a mal pripraviť srdcia izraelského ľudu pokáním, činením pokánia, mal pripraviť týchto ľudí, aby mohli prijať Spasiteľa. Len tak ho mohli prijať. A tak si čítame. A potom, keď bol Ján vydaný, prišiel Ježiš do Galiléje, kážuc evanjelium kráľovstva Božieho. A hovoril, naplnil sa čas a priblížilo sa kráľovstvo Božie. Čiňte pokánie a verte v evanjelium. A chodiac popri Galilejskom mori videl Šimona, Andreja, jeho brata, púšťať sieť do mora, lebo boli rybári. A Ježiš im povedal, poďte za mnou a učiním vás rybármi ľudí. A hneď opustili svoje siete a išli za ním. A keď pošiel odtiaľ kúsok ďalej, videl Jakoba, syna Zebedeovho a Jána, jeho brata, aj ich tiež na lodi naprávať siete. A hneď ich povolal. A oni opustiac svojho otca Zebedea na lodi s nájomníkmi odišli za ním. Pán Ježiš tu nadväzuje na to, čo hlásal Ján a hovorí tiež, čiňte pokánie. To je prvý krok, ktorý je potrebný urobiť, aby ste mohli prijať Spasiteľa. A potom hovorí, a verte v evanjelium. Verte v radostnú zvesť, ktorú hovorí Boh, ktorú hovorí o svojom spasení, o svojom Spasiteľovi. Keď počúvame aj my dnes slovo Božie, kázané, hovorené, už či naživo v nejakej miestnosti, častokrát a vo väčšine je to hovorené v väčšej skupine ľudí. Ale zároveň to slovo, to Božie slovo, ktoré Boh hovorí, je adresované konkrétne a osobne každému jednému z nich. Aj dnes, každému jednému z vás. Božie slovo hovorí, čiňte pokánie a verte v evanjelium. Apoštol Pavol v skutkoch apoštolských v 17. kapitoli v 30. verši hovorí, ako Boh a čo Boh zvestuje. Boh tedy prehliadol časy nevedomosti, ale teraz zvestuje ľuďom všetkým všade, aby činili pokánie. Pretože ustanovil deň, v ktorom bude súdiť celý svet v spravodlivosti v osobe muža, ktorého na to určil.
a podáva všetkým ľuďom vieru, skriesiac ho z mŕtvych. Boh zvestuje všetkým ľuďom a všade. Nikto nie je vyňatý z tohto. Už či geografickou, kde sa nachádza geografickou polohou, alebo hociakým inou vlastnosťou svojou, není vyňatý. Boh hovorí všetkým a všade. Ale hovorí to osobne. Nehovorí to ako spoločnosti, všeobecne. Hovorí to osobne každému jednému. A čo teda hovorí? Čiňte pokánie. O tom sme hovorili už v minulom videu. To je prvý krok, potrebný. Aby ľudské srdce činilo pokánie, len tak môže prijať a uveriť z Božieho Spasiteľa. A akého Spasiteľa? Potom hovorí o tom Spasiteľovi. O tom, ktorého Boh poslal. Ktorého poslal na to, aby zomrel za môj a za tvoj hriech. A Boh hovorí, že ho aj vzkriesil. Keď on zomrel, nenechal ho v hrobe, ale ho vzkriesil z mŕtvych. To môže len Božia moc. To je niečo, čo ľudia by povedali neuveriteľné. A presne na to potrebujeme vieru, ktorá ale môže tomuto uveriť. Je to uveriteľné. Uveriteľné preto, lebo to hovorí pravdivý Boh. To nehovorí človek, ktorému by sme možno aj povedali, že to neviem, či budem tomu veriť. Ale Boh, čo povedal, sa vždy stalo. A Boh, čo hovorí o svojom synovi, to je pravda. Učeníci, keď dostali to pozvanie, poď za mnou a nasleduj ma, nevieme, čo presne si mysleli, ale vieme, čo urobili. Opustili všetko a nasledovali Pána Ježiša. Oni nevedeli všetky detaily a nepoznali Pána Ježiša možno až tak do hĺbky. Ale poznali jedno a oni sami o tom hovoria. Nie v tomto čítanom texte, ale iní evanjelisti nám to potvrdzujú. Filip napríklad, keď našiel Natanála, tak mu hovorí, našli sme Mesiáša. Oni poznali, že tohto poslal Boh. A preto išli za ním. Boh nám chce niečo hovoriť. Toto, čo počujeme, to je Božie slovo. A preto je hodné, aby som ho poslúchol, aby som ho nasledoval. Tá výzva patrí aj tebe, všetkým, ale aj konkrétne všetkým, osobne všetkým. Poď za mnou, hovorí Pán Ježiš. Opusti všetky svoje myšlienky, svoje presvedčenia, svoje teórie, svoje filozofie o zmysle života, o spôsobe života, o čomkoľvek, čo pre teba má zmysel. A nasleduj mňa, hovorí Pán Ježiš. Ja ti jediný môžem pomôcť. Ja som jediný, ktorý som zomrel za tvoj hriech. A môžem ťa pred Bohom ospravedlniť. A preto ho nasledujte. Preto mu verte. Čiňte pokánie a verte v túto radostnú zvesť, v Božie evanjelium.